Ulises nás doznámil. Bol so mnou Roberto, neviem, prečo sa pýtaš. Povedala som ti predsa, že ju poznám. Mala si mi to povedať. Prečo? Netýka sa ma to. Ani som ju nepočúvala. Pochop, Katia, nemala si to urobiť. A prečo? V čom je problém? Poznám Elenu a zdalo sa mi, že je to priveľká náhoda, ak poznám Mavru. Ulisesovi som to jednoducho spomenula. Robia priveľký rozruch kvôli takej hlúposti, nezdá sa ti? Nie. V prvom rade si určite nemala dvíhať Mavrin mobil. A po Lenže druhé... ja som u nej zamestnaná. Zabudla si kabelku, tak som si myslela, že keď som jej asistentka, Problém je, mojou že si prácou... klamala, Katia. Krivo si obvinila Mari, svoju kolegyňu z práce. No, kolegyňa? Nikdy. Prepáč, sama si vyberám, s kým sa dám dokopy. Tá tlstá krava nemá so mnou nič spoločné. Neurážaj ju. Uvedom si, že pracujete v rovnakej firme. Mari nie je tvoja podriadená. Hovor si, čo chceš, tak jej treba. Mavra jej vynadala, lebo sa nevedela brániť. Ja áno. Tento svet patrí šikovným. Je utrpenie počúvať ťa. Mimochodom, v stavebnej firme Lombardo máš výpoveď. Výpoveď za čo? Si nelojálna a nespoľahlivá, Katia. S Alexom sme presvedčení, že práve ty si informovala Bruna o ceste sudcu Romera. Ty si dala Brunovi hlášku. To nie je pravda. Si nikto, nemôžeš mi dať výpoveď. Uvidíš, že áno. Ja som ťa sem dostal a ja ťa aj vyhodím. Vypadni už. Bože. Ako sa máš, Roberto? Ujde to. Čo je s malou? Trpí. Je krehká, jej čelíčko je slabé. Ale v inkubátore aspoň nie je vystavená obrovským dávkam alkoholu. Má abstinenčný syndrom. Veľa plače. Mrzí ma to. A Raquel? Dobre, je tam s ňou Viktória. Už viac neznesiem tú odpornú infúziu. Páli ma to, mama, nech mi to dajú preč. Musíš vydržať. Sú v nej lieky. Odpoja ti ju, keď dotečie. Zatiaľ musíš pokojne ležať. Mám ležať? Chcem už vypadnúť a konečne si niekde dať panáka, prosím ťa. Prestaň. Mama, veď to decko sa už narodilo. Už nemáš žiadnu zámienku brániť mi vypiť všetko, na čo len bude mať chuť. Upokoj sa. Toto je jediné, čo ťa zaujíma. Nechceš vedieť, ako sa má tvoja dcérka? Ale áno, iste. Hovor. Narodila sa slabúčka. Vážila veľmi málo, nemala vyvinuté pľúca, preto je zatiaľ v inkubátore, ale keď zosilnie, budeš si ju môcť popestovať v náručí. Nechcem ju, mama! Nie, nechcem ju! Tak to nehovor. Je to poklad. Ty si tej malej darovala život a počať nový život je predsa Božím požehnaním. Prestan s tou kázňou! Nezaujíma ma, nič k nej necítim, nechcela som ju, bola to trápna nehoda, len nepozornosť. Pochop, že nechcem to dieťa, mama! Ale Roberto ju chce. Celý čas je v nemocnici a obe vás tu stráži. Včera tu zostal do neskorej noci. Aj teraz je vonku. Keď je vonku, nech tam aj zostane, nechcem ho ani vidieť. Vieš niečo o Ulisesovi? Vieš, že sa narodila malá? Bol ju už pozrieť? Nie. Problém je v tom, že som si zabudla mobil v kancelárii a niekto ho zdvihol. Mohla to byť Katia, sekretárka. Ide o to, že to povedali Ulisesovi. Dobre, povedz mi, kedy môžeš prísť. Manžel sa chce s tebou porozprávať. Neviem, možno na budúci týždeň. Musím si vymyslieť nejakú výhovorku, aby si nič nevšimli. Predovšetkým teraz, keď sa vie, že sa poznáme. Áno, jasné, áno. Dobre, ako vidím, veci sú tam veľmi napäté. Totiž Raquel, Alexova sestra, predčasne porodila. Aha. Malá sa narodila s problémami. Áno, áno. Všetci sú ako blázni. To ma veľmi mrzí, ale našu záležitosť nemôžeme odsúvať. Sandre nie je pomoci a ten starý mal znova záchvat. Rozumiem. Vôbec nevyzeráš dobre, Porfirio. Ver mi, mal by si si zľahnúť do nemocnice. Nie, nechcem. Nebuď tvrdohlavý, do čerta.
Dovol aspoň, aby ťa odviezli na Jorgeho kliniku. Tam sa o teba lepšie postarajú. Nie. Ten chlap je schopný zabiť ma. Ale upozorňujem ťa. Napísal som nový závet. Takže ty len pekne dbaj, aby som žil, kým neuvidím vnúčku. Príde o 2-3 týždne. Čo bolo v tej injekcii? Analgetikum v kombinácii s protizápalovým liekom. Viac spraviť nemôžem. Naozaj neviem, čo celé dni robíš zatvorený vo svojom laboratóriu. Prečo si nevynašiel niečo aj pre mňa? Jasné. Nevyhovuje ti to. Budeš šťastný, keď umriem. Môžeš manipulovať so Sandrou. Jedno ti hovorím. Porozprávam sa s ňou. A poviem jej, že si vypočítavý. Nech si dá veľký pozor na teba a na Helenu. Keby ste niečo potrebovali, tak mi zavolajte. Dobrú noc. Dobrú noc, Jorge. Prepáč, kamarát, ale vôbec sa mi nepozdáva, ako s ním hovoríš. Napokon obetavo sa o teba stará. Neustále na teba dozerá. Dozerá na moje peniaze. Prečo stále rozprávaš len o peniazoch? Príde náš čas, my sa poberieme kam treba a bude nám jedno, či máme peniaze alebo nie. To dobre viem. Ale on má v hlave len moje peniaze. Preto ho chcem rozhnevať. Som si istý, že ten naničhodník presvedčil Elenu, aby sa Sandry zbavila tak, že ju pošle do Španielska. To všetko sú len tvoje domnienky. Myslím, že sa mýliš. Nikdy sa nemýlim. Preboha, Porfirio, nebuď samolúbý. Pozri, nikto tú dvojicu nepozná tak, ako ja. Pozorujem ich totiž už celé roky. A viem, že Jorgeho zaujíma jediné. Mať kapitál na tie svoje podozrivé pokusy. Ani len Elena ho nezaujíma. A moja Sandra už vôbec nie. Dobre, už sa viac netráp. Jorge ti predsa povedal, že Sandra je o chvíľu tu a uvidíš ju. Tak sa teš, že príde. Ja tomu chrapúňovi neverím nič. Je zbytočné nútiť ju, aby sa umúdrila. Odmieta to dievčatko. Nechce ho ani len vidieť. Nož, ak sa seňora zbavuje lásky, my všetci to stvoreniatko príjmeme a dáme mu, čo potrebuje. Ja s nadšením. S Tonym budú veľkí kamoši. Hernán mi povedal, že jej spraví zo pár testov. Chcem, aby jej urobil aj test DNA. Ak je otcom Ulises, požiadam ho, aby mi ju zveril do opačery. Si istý, že sa o ňu chceš postarať? Áno. Ale ako to chceš zvládnuť? Budeš na to sám. Je to moja povinnosť, Viktória. Pretože z časti je to moja vina. Vedel som, kto je Ulises. Nemal som mu dovoliť stretnúť sa s Raquel. Dalo sa čakať, že ju zvedie, aby z nej vytiahol všetko, čo sa dá. Nemá zmysel hovoriť o minulosti. Kašlem na minulosť. Ja sa postarám o to dievčatko. To je reč, señor Roberto. Za tie slová si zaslúžite, aby som vás objela. Ten úbohý drobček predsa nemôže zachybiť druhých. Ste šľachetný, Boh vás za to odmení. Ach, či ste len roztomilí. A ako dlho tam bude Raquel? Možno do pozajtra. Hernán ju chce prepustiť čo najneskôr, aby bola ešte aspoň pár dní bez alkoholu. Kedy pustia z nemocnice malú? To netuší naozaj nikto. A ten primitív ma vyhodil, ako by mu patrila firma. Pritom je to obyčajný zamestnanec, navyše Alexov petolízač. Preháňaš to, Katia. Hovoríš o svojom bratovi. Prečo sa mám kontrolovať? Vyhodil na ulicu vlastnú sestru. Si špinavá klamárka, Katia. Vynadala som Mari do klebetníc a rozplakala sa ako malé dieťa. Prisahala mi, že nepozná Ulisesa. A čo mala povedať tá pokrytecká krava? Pokrytecká si ty. Vyklopila si to Ulisesovi a nás klame, že nie. Dobre, dosť. Vážne tu všetci robíte búrku v pohári vody. V poriadku. Povedala som to Ulisesovi. Čo je na tom strašné?